Vítajte pri ďalšom víkendovom magazíne. Zaspievame vám v ňom koledy, ale pozrieme sa aj do autobusov. Pohodlne sa usadte, naša víkendová jazda sa začína. Vianočné koledy rozozvučali celé Slovensko. My sme sa na túto milú udalosť pozreli v Martine a v Žiline. V jeden deň presne o 6. večer sa v slovenských mestách ozývali známe sviatočné piesne. K spievajúcim mestám sa pridala aj Žilina. Folkloristi v ľudových krojoch spoločne zaspievali 5 známych koliet. Poďme, bratia, do Betlema, do hory, do lesa, valasy. Šťastie, zdravie, pokoj, svätý vinšujeme vám. Tichá noc a daj Boh šťastia. Postupne sa k ním ľudia pridávali. Mladí tieto vianočné piesne ako si nemajú vo zvyku spievať a rozširovať ďalej. Takže sme sa rozhodli aj tento rok prísť, trošku ich povzbudiť, pretože keď začneme spievať a potom, keď skončíme, tak oni sa ešte opýtajú, ako sa to začína. Pekná pesnička, dajte nám. Ku folklórnemu súboru Straník sa pripojili aj ženy z Oživení, ktoré si pri tejto príležitosti obliekli krásne kroje. Boli sme aj minulý rok a minulý rok, nakoľko nás tu prišlo iba zo pár, tak som si tak povedala, že tento rok nás príde viacej, tak to bol taký môj sľub a som veľmi rada, že ma tento rok naše žienky podporili a že nás tu je teda tento rok viacej. Predvianočný zhon typický pre mesta aspoň na chvíľu utichol. Práve to je jedna z myšlienok, pre ktorú sa podujatie organizuje a stáva sa postupne obľúbenou tradíciou. Musím teda povedať pravdu, že nacvičovali sme tým, že sa stretávame raz do týždňa, tak asi 5 týždňov po sebe, odkedy sme sa to dozvedeli, aby sme dneska nesklamali. Zatiaľ, čo minulý rok sa v Martine spievalo v obchodnom centre, v druhom ročníku sa organizátori rozhodli presunúť na pešiu zónu a spríjemniť tak atmosféru vianočných trhov. V jednu hodinu, v jeden deň sa Slovensko spojilo, tak stíšilo trošičku pred sviatkami a v tomto adventnom čase si pripomenulo čaro Vianoc. Spievali koledy okrem Martina v Turcii ešte aj v Budiši a v Nolčove. Koledy si tento rok nacvičili deti z folklórneho súboru Jahôdka zo základnej školy Nade Hejnej. Keď sa dozvedeli dokonca, že sa zapájajú do akcie, kde bude spievať celé Slovensko, tak boli z toho nadšení a úplne celým srdcom spievali, takže to bolo veľmi pekné. Bolo to cítiť, koľko pozitívnej energie sme odovzdali ľuďom na námestí. Trikrát na cviky, generálky a vždycky, keď sme spievali, tak sme si to užívali. Trochu som mala trému, ale bolo to dobré, že všetci sme spolu zaspievali. No lebo sme tam boli tak všetci kamaráči a aj rodina. K deťom sa pridali ľudia na divadelnom námestí, dokonca aj vianočne naladení mestskí policajti. No samozrejme, tá atmosféra nás stiahla, Vianoce sa blížia, takže nás to neobyšlo a my sme si tiež zaspievali. Tá atmosféra, vlastne tá výzdoba, všetko tomu nahráva. Na čo sa ty najviac na Vianoce tešíš? Asi na to, že pri stole budeme celá rodina spolu a potom tie darčeky. Že sme celá rodina spolu pokope a že vlastne spolu tie sviatky oslovujeme. Na darčeky, až budem s rodinou. Do spoločného spievania koliet sa v stredu na Slovensku zapojilo zhruba 50 miest a obcí. Tradícia sa prevzala z českého prostredia. V tomto roku tam majú 8. ročník. My sme sa k tomu vlastne v lani pripojili, pretože sa nám to zdalo, že je to pekná akcia pre ľudí pred sviatkami. Pre televíziu Raj, Anna Mazreku a Zuzana Marčeková.
Spoločnosť SAD Trenčín stále napreduje a opäť vám prináša novinky z radou svojich služieb pre klientov. Tentokrát prináša výhody vo využívaní moderných technológií. SAD Trenčín zaviedla internetový predaj už v roku 2010. Od spustenia internetového predaja majú klienti SAD Trenčín neobmedzené možnosti, čo sa týka kúpy dopravnej karty dopravcu, plnenia elektronickej peňaženky vybraných typov kariet a kúpy časového predplatného lístka na linky MHD Trenčín a vybrané linky prímestskej autobusovej dopravy. Uvedené služby boli do roku 2010 k dispozícii výlučne v kanceláriách predpredaja SAD Trenčín, vo vybraných automatoch dopravcu a taktiež vo všetkých linkách prevádzkovaných SAD Trenčín. Internetová aplikácia eShop ponúka tieto služby neobmedzene 365 dní v roku, 24 hodín denne s výnimkou technologických prestávok, o ktorých dopravca informuje na internetovom portáli. To znamená, že klienti majú možnosť využiť tieto služby kedykoľvek z pohodlia domova. Portál internetového obchodu ponúka viacero spôsobov platby, a to online platbu, offline platbu a platbu cez kreditnú kartu. Dopravca emituje v súčasnosti dva typy dopravných kariet. Sú to tzv. Mestské dopravné karty, emitované pre občanov s trvalým pobytom v meste Trenčín a prímestské dopravné karty, emitované pre ostatných klientov. SAD Trenčín po prijatí elektronickej objednávky odošle klientovi potvrdzujúci mail, ktorý mu slúži jednak ako podklad pre platbu i ako prípadnú reklamáciu dopravnej karty. Klienti majú možnosť vybrať si z dvoch spôsobov doručenia karty, buď osobným odberom v kancelárii predpredaja alebo prostredníctvom poštového operátora na vami určenú adresu v rámci Slovenskej republiky. Po prevzatí je karta aktívna a pripravená na ďalšie použitie. V prípade, že si klient v lehote 3 mesiacov dopravnú kartu nevyzdvihne, dopravná karta je deaktivovaná a klient stráca nárok na vrátenie čiastky, ktorá súvisela s jej vydaním a expedíciou. Kartu preberá klient, prípadne zákonný zástupca klienta. Platnosť je 5 rokov. Prostredníctvom internetového predaja má klient možnosť zakúpiť si aj časový predplatný lístok, 30 respektíve 90 dňový, s tým, že podmienkou je prvá kúpa v kancelárii predpredaja SAD Trenčín AS. Spoločnosť SAD Trenčín AS neustále zvyšuje kvalitu informovanosti cestujúcich, svedčí o tom spustenie novej webovej aplikácie Môj bus. Spoločnosť SAD Trenčín neustále zvyšuje informovanosť cestujúcej verejnosti. Výrazným krokom v tomto smere bolo aj zavedenie mobilnej aplikácie Môj bus ako predchodcu aplikácie Ubian. Ubian predstavuje službu 2 v 1, nie je len vyhľadávačom spojenia, ale zároveň navigáciou. Mobilná aplikácia je dostupná pre Android cez Google Play a pre iOS cez App Store. Pri webovej forme stačí do prehliadača zadať ubian.sk, prípadne môjbus.sk. Rozsah a kvalitu poskytovaných služieb plánuje spoločnosť SAD Trenčín v roku 2019 rozšíriť o používanie bankomatových kariet a QR kódov. SAD Trenčín. Stabilná spoločnosť, ktorá prešla počas svojho 70-ročného pôsobenia výraznými zmenami a stále spoľahlivo slúži verejnej doprave. Spoločnosť, ktorá sa formuje podľa požiadaviek súčasnej doby a ktorá kladie dôraz na využitie moderných technológií. SAD Trenčín ako prvá na Slovensku zaviedla službu internetového predaja, čím poskytla svojim klientom možnosť procesu tarifného vybavenia z pohodlia domova. Poskytovaním služieb prepravy cestujúcej verejnosti kladieme veľký dôraz na to, aby boli cestujúci prevážaní bezpečne a pohodlne. Môžeme toto dosiahnuť spoľahlivými a zodpovednými vodičmi. Čo sa týka vodičov, prispôsobujeme sa situácii trhu práce, financujeme novonastúpeným zamestnancom kvalifikačné karty vodičov a vodičské preukazy v prípade, že nemajú tieto ešte na skupinu D ako vodič autobusu. A veľkou výhodou týchto vodičov je to, že už sú od prvého dňa vstupu na kurz pre autoškolu zároveň aj našimi zamestnancami v pracovnom pomere. Ak hľadáte stabilnú prácu v príjemnom kolektíve, atraktívnym finančným ohodnotením a mnohými benefitmi, SAD Trenčín vám v týchto dňoch ponúka jedinečnú možnosť využiť príležitosť a uchádzať sa o prácu vodiča či vodičky. Ak spĺňate nasledujúce podmienky, ste ideálnym kandidátom stať sa súčasťou kolektívu Slovenskej autobusovej dopravy.
Uchádzač o zamestnanie musí spĺňať všetky kvalifikačné požiadavky zamestnávateľa v zmysle platnej legislatívy. To znamená, že musí dovršiť vek 24 rokov, vlastní vodický preukaz skupiny D na autobus, kvalifikačnú kartu vodiča skupiny D a musí spĺňať zdravotnú a psychologickú spôsobilosť. Z osobnostných požiadaviek je veľmi dôležitý profesionálny prístup k práci, slušné a zdvorilé vystupovanie. Je práca vodiča atraktívna a vhodná aj pre ženy? Áno, zamestnávame aj vodičky v našej spoločnosti. Prevaha je síce mužov vodičov, ale v súčasnej dobe nám pracuje 5 vodičiek, ktoré máme v pracovnom pomere. Ako dlho pracujete v spoločnosti SAT Trenčín a prečo ste sa rozhodli uchádzať sa o túto prácu vodičky? V apríli to budú 2 roky, čo pracujem na SAD Trenčín. Pre túto prácu som sa rozhodla vzhľadom na to, že som hľadala nejaké zamestnanie, hlavne kvôli takému dôvodu, ktorý tu majú väčšina tých našich vodičov, finančné dôvody ma k tomu priviedli. A skúsila som a neľutujem. V podstate každý šofér je zodpovedný sám za seba, takže je jedno, aký je kolektív, ale na kolektív sa nemôžem sťažovať. Mala som viacero zamestnaní a v podstate táto práca je s nich najlepšia. A čo sa týka mužského kolektívu, tak nemám s tým žiadny problém. Priemerná hrubá mesačná mzda je tento rok vo výške 1100 eur, z toho základná hrubá mesačná mzda predstavuje 600 eur plus nadstavbová zložka mzdy a príplatky v zmysle kolektívnej zmluvy. Pre rok 2019 plánujeme a pevne veríme, že sa nám podarí zvýšiť priemernú hrubú mesačnú mzdu u vodičov na 1200 eur. Aká je vaša starostlivosť o vodičov po ich nástupe do zamestnania? Veľký dôraz kladieme aj na zapracovanie novonastúpených vodičov. Tých, ktorí majú skúsenosti s autobusovou alebo kamiónovou prepravou, absolvujú zácik vodiča v priemere 40 hodín. Zamestnanci, ktorí sú čerstvými držiteľmi vodického preukazu, absolvujú minimálne mesačný zácik vodiča pod dozorom skúseného kolegu za účelom získania návykov a zručností pri vedení autobusu a vydávaní cestovných lístkov. Ak vás oslovila táto ponuka a máte chuť na zmenu, neváhajte osloviť personálne oddelenie spoločnosti, kde vám radi poskytneme odpovede na vaše otázky. Zavolajte alebo nám pošlite váš životopis. Tešíme sa na spoluprácu s vami, kolektív SAD Trenčín. Víkendový magazín je na konci. Ďakujeme, že ste si ho s nami pozreli a tešíme sa aj na ďalšie stretnutia. Napríklad aj dnes večer pri komédii Páni sa zabávajú z roku 1971. Víkendový magazín končí. Prajme ešte pekný víkend a dovidenia.